Čaute, s vami je Patrik, už dneska si natočíme video Border Patrol Police Simulator, čo znamená, že Border Patrol znamená hraničná polícia. Prepáčte, keď budem sa prejvať, bude mi to ukazovať tak palec, ja to dám preč, také by trebalo, ale chcel by som vás poprosiť, napíšte mi dole do komentára, že ako sa vám toho zbaviť, lebo ja to natočím prvýkrát, nie som to majster až tak. Napíšte mi dole do komentára, ako to mám urobiť, aby sa mi ten palec sa ma zmizol, aby som to natáčal len tak. Teda mi tam napíšte a ďalšie video už bude bez toho. Dáme si do career mode tréning, vieme strieľať, to nič, takže ideme do career mod. Budeme strážiť, daj like na toto video a bude ďalšie video, ale už bez palca. Keď mi poradíte, ako na to, aby som tam ten palec nemal. Tam čo načítavame. Takže ideme, no, 21. 1. júna 2024. Ideme sa prihlásiť a berme si to s krátkou. Ahoj, toto je nás bez Dunčo. Takže šup. Prihlásili sme sa. Jo. Ideme, kde tu máme taký, také faro hneď. Otvor. No, máme tu takú aj aplikáciu, že ono keď sa na to postaví, my ho môžeme odmerať 3500, no. Tu pošlem PSA, ty vydaj doklady, sedí. Dobre, všetko sedí. Pán vodič, vy viete, čo vás čaká. No, páne, vy môžete ísť do vozidla. Pes, Dunčo, no, máš dačo, Dunčo? A nemá nič, takže páne, môžete ísť. Čo ste ma nerozumeli? No za to. No poďte, pane. Tento bude vážiť viac ako 1100, no 1200, jojoj. Dobre, pošlem tam psa, ty by daj dokumenty. Sedí. No pane. No, rutina prehliadka. Takže vy môžete ísť do auta, pes, Dunčo. Dobre, Dunčo nič nenašiel. A vy môžete ísť. No poď. No dobre, psa tam pošleme. Doklady. Streľba, jaj. Vybuchy, poď. Dobre, bereme si brokovnicu. Alebo nebereme si, ako normálne policajti, pištolku. Ale my sme hraničná polícia, takže my môžeme používať všetko. My ho hneď tu vypneme tak pri dverách. Áno, tam ho vypneme ďalšieho, tu ďalší vypneme ho. No poď, ja sme ho vypli, počkať, treba sledovať z každej strany. Toho vypneme, to hneď pri dverách. To hneď to vypneme. Tu idú dva, takže už si vypneme. No, hneď dvoch naraz sa vybol. Kúkaj. Aha, ako ho vypnú hneď. Dobre, takže čo ti hlavne bol asi by Patrik Brus a vyjbe sa pri ďalšom videu.